Do Európy začalo prenikať množstvo gréckych vysťahovalcov. Tí boli s východnou tradíciou veľmi dobre oboznámení a disponovali prekladmi rukopisov, napríklad Corpus Hermeticum, do latinčiny ho preložil florenský humanista Marsilius Ficino. Tento preklad sa rozšíril po celej Európe a stal sa základom záujmu o hermetizmus. Aj najväčší myslitelia tohto obdobia podľahli tajomnosti týchto náuk a venovali sa mágii. Albertus Magnus, Cornelius Agrippa von Nettesheim vytvoril prvú veľkú syntézu hermetického poznania. Paracelsus. Nie sa prečo diviť, že okultné praktiky ako astrológia, tvorba horoskopov či samotná magická prax boli považované za slobodné umenia, ktoré sa vyučovali na univerzitách najväčšími učencami. S týmto východným prúdom sa však do Európy dostávajú aj rôzne povery, ktoré začali konkurovať vlastnému pohanskému dedičstvu, ktoré naplno prežívalo aj napriek veľkému rozšíreniu kresťanstva. Keď boli onidlho vypovedaní Židia zo Španielska v roku 1492 po európskych krajinách, sa začína šíriť vlna židovských vysťahovalcov, ktorí zo sebou niesli aj svoje mystické učenie kabalu. Všetky tieto rozmanité náuky sa snažia integrovať renesančných filozofií. Tak sa stali predchodcami rozenkruciánskej činnosti. Rozenkruciáni. Bratstvo rúže a kríža. V priebehu rokov 1614-1616 vychádzajú na území Nemecka texty, ktoré nemajú autora a opisujú postavu Christiana Rosenkreuza, ktorý je údajným zakladateľom Bratstva rúže a kríža, alebo Bratstva rúžového kríža, ešte zo začiatku 15. storočia. Išlo o tri traktáty: Fama Fraternitatis, Confessio Fraternitatis a Chymická svadba Christiana Rosenkreuza, ktoré sa spoločne nazývajú Rosenkruciánske manifesty. Fama Fraternitatis, prvý z rozenkruciánskych manifestov, hovorí o existencii tajného bratstva Rúžového kríža a jej zakladateľovi Christianovi Rosenkreuzovi. Ten sa údajne narodil v roku 1378 a po kláštornej výchove sa ako 16-ročný rozhodol navštíviť Svätý hrob v Jeruzaleme. Jeho cesta sa však predčasne končí v Damasku, kde si svojou múdrosťou získava arabských učencov. Postupne sa naučí ich jazyk a oni mu zverujú svoje mysterijné tajomstvá, medzi ktoré patrí aj výroba zlata a drahých kameňov. S týmto učením sa neskôr vracia do Európy, kde jeho reformatívne a revolučné učenie odmietajú prijať. Preto spolu s tromi bratmi z kláštora zakladá Bratstvo rúže a kríža. Rosenkreuz vraj zomrel v roku 1484, ale jeho hrob nebol známy. Až presne 120 rokov po jeho smrti nachádzajú jeho nasledovníci v pivnici domu Bratstva tajné dvere, za ktorými je Rosenkreuz pochovaný a jeho telo je zachované ako zaživa. Nápis umiestnený na jeho rakve: Otvorím sa až za 120 rokov. Pokladali za znamenie, aby existenciu bratstva odhalili pred celým svetom. Fama Fraternitatis vyzývala všetkých veľkých európskych učencov, aby sa pridali k tomuto bratstvu a uskutočnili reformu poznania. Ohlas bol neuveriteľný. Plán, ktorý hlásalo bratstvo, bol v priebehu ani nie jedného desaťročia prediskutovaný v niekoľkých stovkách spisov. V súčasnosti všetko nasvedčuje tomu, že bratstvo bola iba geniálna mystifikácia, ktorej autorom je Johann Valentin Andrea, luteránsky pastor. Existenciou bratstva chcel podporiť vlastné učenie, zmes kresťanstva, biblickej morálky a lásky, ktoré boli premiešané s alchymiou a kabalou. Priznal sa k autorstvu Chemickej svadby Christiana Rosenkreuza. Ostatné dve diela vraj spísali jeho luteránsky priatelia, ktorým sa dnes hovorí krúžok z Tübingen. Fama Fraternitatis opisuje body dohody, ktoré uzavrel Christian Rosenkreuz spolu s tromi bratmi pri zakladaní bratstva.
Po prvé, nikto z nich nebude vykonávať iné povolanie okrem starostlivosti o chorých, a to zdarma. Po druhé, nikto z nich sa nenechá obmedzovať nosením žiadneho konkrétneho odevu, ale všetci sa prispôsobia zvyklostiam zeme, v ktorej sa budú nachádzať. Po tretie, každoročne od dní C sa všetci zídu v dome S, Spiritus, alebo písomne ospravedlnia svoju neprítomnosť. Každý z bratov si nájde vhodného človeka, ktorý po jeho odchode nastúpi na jeho miesto. Slová RC budú ich pečaťou, znakom a znamením. Po šieste, bratstvo zotrvá 100 rokov v utajení. Niekoľko rokov po vydaní rozenkruciánskych manifestov, presnejšie v roku 1622, sa v parížskych uliciach objavili plagáty s nápisom: My, zástupcovia hlavnej lóže Bratstva Ružového kríža, pobývame viditeľne aj neviditeľne v tomto meste z milosti Najvyššieho, ku ktorému sa obracia srdce spravodlivých, aby sme vymanili ľudí, svojich blížnych, zo smrteľného bludu. Ústrednou myšlienkou učenia Rozenkruciánov bol návrat k prvotnému ideálu kresťanskej obce, ktorý by mal byť postupne rozšírený do celého sveta. Venovali sa tiež štúdiu starovekých mystických tradícií, alchímie a hermetizmu, ktoré čerpali z náuk staroegyptských kňazov, respektíve z tradícií templárov. Ich symbolom je kríž, ktorý je v strede zdobený ružou. Rúža je symbolom rozvíjajúcej sa ľudskej duše. Traktát Chymická svadba Christiana Rosenkreuza je akýmsi alegorickým rozprávaním o 7-dennom putovaní Rosenkreuza, ktorý je pozvaný na kráľovskú svadbu. Dielo obsahuje prvky iniciačnej cesty, alchímie, aj kresťanského mysticizmu s množstvom narážok na ezoterizmus a hermetizmus. Autorovi sa tak podarilo založiť humanistickú doktrínu Rosenkruciánov, ktorá hlásala možnosť obnovy sveta v súlade so zvesťou Ježiša Krista, ktorého stotožňuje s najvyšším štádiom alchymistického veľkého diela. Rosenkruciáni boli obviňovaní z kacírstva a protipápežských tendencií. V konfesióne Fraternatis jasne obvinujú pápeža z previnenia proti vôli Krista, rovnako ako aj Mohameda. Takisto vo Fama Fraternitatis obvinujú aj nepravých alchymistov z toho, že pripravujú ľudí o peniaze. Okrem toho im bola pripisovaná aj premena kovov, predĺženie života, znalosť toho, čo sa odohráva na vzdialených miestach, použitie okultných vied na objavovanie najskrytejších predmetov, a bratstvo tvrdilo, že moc človeka nad sebou a nad prírodou sa stane neobmedzenou, nesmrteľnosť a ovládanie všetkých prírodných síl je v dosahu človeka a že všetko, čo sa deje vo vesmíre, mu môže byť známe. Rosenkruciáni boli horlivými znalcami alchímie a kabaly. Od 7. stupňa zasvetenia, celkovo ich bolo 9, najvyšší stupeň bol mág. Vraj dotyčný zasvetenec vlastnil kameň mudrcov. Okrem týchto praktík bolo pre spoločnosť Rosenkruciánov typické aj zaklínanie duchov, ktoré sa neskôr stalo základným prvkom teozofie. Po roku 1787 začína význam rádu upadať a na štátne zákazy, ktoré sa začali v tejto dobe proti nemu vydávať, znamenali jeho definitívny zánik. Vytvárajú sa nové spoločenstva, ktoré odvodzovali svoj pôvod od neho, ale nemali dlhé trvanie. Renesancia hnutia nastala až v 19. storočí, kedy vznikli nové rosenkruciánske spoločnosti v Anglicku a ďalšie v Nemecku a Francúzsku. Dnes je najvýznamnejším hnutím nadväzujúcim na rosenkruciánske tradície Amorg. Jeho zakladateľom je americký lekár Spencer Lewis, ktorý hnutie prispôsobil požiadavkám dnešnej doby. Má blízko k ekumenizmu New Age a k východným vplyvom, hlása toleranciu náboženstva a cestu k Bohu tvorí najmä meditácia a modlitba.